Ahojte, vítajte naspäť a dnes vám ukážem ďalší krásny jednodňový výlet v okolí Las Vegas. Vyrážame do štátneho parku v Nevade a volá sa to Valley of Fire alebo údolie ohňa. Tento brutálne krásny národný park je iba hodinku od Las Vegas. Keď si vypožičiete auto, tak si tam môžete urobiť krásny jednodňový výlet. Je to taktiež finančne nenáročné, vstupenka pre auto stojí iba $10. Pri Welcome Center máte parkovisko. Je to taká základná budova, kde máte všetky informácie, záchody, mapky a môžete sa tam rozhodnúť, kde pôjdete, na aké náročné túry. Tu nájdete takisto aj informácie o tom, aké bude dnešné počasie. A niekedy, keď sú horúčavy veľmi vysoké, tak sa turistika ani neodporúča. My sme tu boli v máji, takže počasie sme mali ideálne. V letných mesiacoch vám tu veľmi neodporúčam prísť na turistiku. Ja som z tohto národného parku Valley of Fire bola úplne nadšená, pretože sú to krátke turistické trasy, ktoré môžu zvládnuť aj menej nároční turisti. Môžete si zaparkovať na rôznych miestach, kde prijete autom a tam si potom robíte krátku hodinovú, polhodinovú túru a uvidíte naozaj úžasné miesta. Taktiež sa mi páčilo, že toto miesto je fakt príroda. Nie sú tu žiadne reštaurácie, nie sú tu žiadne vybudované veci ako hotely alebo niečo podobné. Je tu kemping, v ktorom sme neboli, my sme tu boli len na jeden deň, ale fakt je to miesto, ktoré je úžasné, pretože uvidíte brutálne krásne farby, rôzne zaujímavé živočíchy, ako napríklad, ja neviem, boli tu nejaké mušky, ktoré lietali úplne všade. A tieto skalnaté výtvory boli krásne. Môj najobľúbenejší bol tento Elephant Rock sa to volá. Takže je to vlastne skala v tvare hlavy slona, kde som sa vyštverala, aby som mala tú najpopulárnejšiu fotku z tohto národného parku. Určite si zoberte dostatok vody so sebou a aj nejaké jedlo, pretože, ako hovorím, je to jedno z menej komerčných miest v Amerike, takže čo si so sebou nedoniesiete, tak to nemáte. Vo Welcome Center si môžete kúpiť nejaké drobnosti, ale je dobré byť na takéto miesta pripravený. Tu je už spomínaná fotka z Elephant Rock. Takisto pamätajte pri turistike na princíp leave no trace, čo znamená, že nenechaj za sebou žiadnu stopu. To znamená, ak sa vyberiete do prírody, tak si nič z tejto prírody ani neodneste, ale ani tam nič po sebe nenechajte, jedine zážitky. Takže dávajte na to pozor, aby ste nenechali po sebe žiadne smetie, odpadky, aby ste netrhali rastlinky, nepremiestňovali kamene a podobné veci, pretože všetkým týmto sa táto príroda poškodzuje. No a tu už ideme autom v rámci tohto štátneho parku na druhú časť. Ako som už povedala, autom si to tam môžete prejsť a sú tu také menšie parkoviská, kde môžete zaparkovať a urobiť si tam ďalšiu túru. Tu sa už farebné farby vlastne menia. Od červených skál sú tu už rôzne iné zafarbenia, ako napríklad biele skály, ružové skály. Je to úplne úžasné a určite video vám ten zážitok tak úplne neznázorní, ako keby ste tam boli naživo. Takže ak ste v okolí Las Vegas, tak odporúčam určite pozrieť okolie. Viem, že
svetlá a nočný život Las Vegas láka, kasína, party, ale čo je v okolí Las Vegas, je určite aspoň tak krásne ako samotný život v Las Vegas. Takže odporúčam vám stráviť pár dní aj návštevou týchto krásnych prírodných miest. Nevade v Arizone. Ja som z týchto miest úplne nadšená a už sa neviem dočkať, keď sa tam znova vrátim. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a možno ste dostali chuť navštíviť takéto krásne miesta. Určite sa to oplatí, pretože príroda je krásna a zážitky, ktoré vám cestovanie dá, vám nikto nezoberie. Chystám aj ďalšie videá, samozrejme bude aj video o samotnom Las Vegas, o stripe, kde to žije, kde sú kasína, kde sú reštaurácie. Takže ak sa vám takéto videá páčia, tak odoberajte môj kanál, zapnite si notifikácie a vidíme sa opäť. Ahoj!